Počasie máme veľmi neprimerané. A môj aktuálny stav je tiež dosť biedný. A nemôžem dneska už jazdiť asi. V dnešnej dobe jazdí na bicykli veľa ľudí. Niekto využíva bicykel ako dopravný prostriedok, aby sa dostal z bodu A do bodu B. No pre niektorých ľudí je to však niečo viac. Je to radosť, vášeň, pohyb, kamaráti, veľa zážitkov, pocit slobody, alebo jednoducho životný štýl. Nezáleží na tom, či jazdíte v lese, alebo prekonávate prekážky v meste. Existuje veľa štýlov a každý sme iný. Ale napriek tomu všetkých spája jedno. Stupienky víťazov a čísla v poradovníku nie sú až také podstatné. Tie sú len akousi vizitkou vynaloženého úsilia alebo odzrkadlením progresu. Človek má z toho samozrejme radosť a posúva ho to ďalej. Ale to najhlavnejšie, o čo tu ide, je nenahraditeľný pocit z jazdy, čo vám každý skutočný biker potvrdí.
Slovensko, ako už všetci poznáme, je konzervatívna krajina. A po niektorí ľudia berú jazdenie ako vandalizmus. Častokrát sa stáva, že nechávajú na tratiach rozbité fľaše a iné nástrahy, aby cyklistom znemožnili jazdenie. A pritom mnohokrát sú práve cyklisti tí, ktorí poznajú hodnotu prírody a vážia si ju viac než tí druhí. Uchopiť lopatu do ruky a spotiť sa pri robení prekážok, to je pre nich krásny pocit. Odmenou je jazda na vlastnoručne odmakanej trati. Je to spôsob odreagovania. Každý z nás má iný spôsob, ako sa vysporiadať s tým, keď sme bez nálady, naštvaní a chceme mať pokoj od ľudí. Alebo naopak, keď sme veselí, plní energie, potrebujeme sa vybúriť alebo byť len tak s kamarátmi. Bajk je tu na to všetko. Aký taký freeridový poletík úplne, vieš. No letíš dole, nelen do ďalky. Hej, presne, aj dole letíš, vieš, aká šupa, telo. Poď aj ty.